Tak, nachádzame sa na Silickej planine, na jej južnom okraji, nad obcou Hrušov. Je tu takýto krásny výhľad. Pod nami sú dosť ostré skaly. Tam v ďalke je Hrušov. Ja tu priblížime. Dáš mi jedno? Tam je Hrušov. 300 metrov pod nami. No keď mi dáš? A našli sme si takýto chládok. Máme za sebou asi 3,5 km túry. A ideme na Rakaťu. No tak mi dá jedno, no, keď taký kamoš. Chladené. Díkes. Chlazený. Pravý český ležák. A hneď o 2 kg ľahšie. To som nechcel povedať. Takže tak, dáme si pivečko a ideme od Davisa na Rakaťu. Od Davisa nachádzame sa pri studni na Rakate. A ideme nabrať trošku vodičky. Vodka 1906 je už schladená. Jak dobrý, je tam dosť ešte vody? Ešte bude na zetra. Bude? Na čo, necháme aj iný. Pivečko sú chladené. Pivečka máme schladené. Vidíte, tu veľká hĺbka, 3 metre. Zaťaháme vodičku. Takže tak. Minerálna voda na predaj. Tam vzadu je chata, kde spíme. Ne, že spadneš, Luka. Tam ma vyťahnete. Na tom tenkom lánku neviem. No, hej. Nachádzame sa v nadmorskej výške 645 metre. V Národnom parku. V Národnom parku Nízke Tatry. Slovenský krás. A momentálne bude skákať Šik Janoš cez Pahrebu. Od Davisa, môžem? Od Davisa. A ideš! Ideš! Ty bole! Kúri šopa. Aj teraz ty. Miky, ideš? Poď ty pôjdeš. Miky? Poď ty. Teraz ide Jánoš. Ej! A teraz pán Loča pôjde. Ej! A pán Harakali? To je očistí ducha. Dávaj. Jak? Teraz ide najtriezvejší človek od nás. Ideme aj potom po uličku chodiť. Budeme po uhlíkoch. Ideš, ideš. Ej! Takže tak. Takže sme v Národnom parku. A robíme si. Kus nám baví. A robíme, kus nám baví. Sfrnžalice Dočistá a sparkovali. z kožalky. Od Davisa. Tak, nachádzame sa na Zajačej bráne. Ideme naspäť v Rakati. A ideme sa trošku občerstviť. Ty sa meníš na divu. Miky, už sme to stihli. No, Miky. Hej, Hej, už to stihol. Miky, ulej. Miky to už stihol. Čo robíš teraz? Jaj! Miky to už stihol. Miky podal poháriky. Vyšiel z fabriky, podal poháriky. Kurde, basnické črevo, nie? Po palenke, kurde, jak upali. Po palenke pali ti. Pali. Máš naliate? Miky nechce. Lebo kameruješ a povieš, že Alena uvidí.
Nemôže. Odaví sa. No zdravie. Nemysok. Vypne kameru a hneď vypije do pisu. Pivnici. Čo budem nadávať ešte do kamery. Fúda, čo Počkaj. to je? Aha. A je to tam. Pán Loča ešte nevypil. Tak stále posledný. Takže tak, pokračujeme Vápenú jaskyňu.